Zdravím vás, priatelia. Dnes pre vás máme pripravenú nehnuteľnosť v obci Cífer, ktorá patrí medzi najväčšie v Trnavskom okrese. Dom sa nachádza na naozaj rozľahlom pozemku. Poďte sa spolu so mnou na ňo pozrieť. A sme tu. Dnes pre vás máme prichystanú nehnuteľnosť s naozaj rozsiahlym pozemkom. Predná časť so starším domom sa nachádza na pozemku o výmere 1093 m2 a za ním je ešte veľká záhrada o rozmere 1799 m2. Dom je vhodný napríklad aj ako prevádzka potravín, obchodu alebo nejakého rýchleho občerstvenia. Práve sa nachádzame v starej časti domu. Je len na vás, či mu opäť vdýchnete život, alebo začnete písať vlastný príbeh. Táto slnečná záhrada o výmere 1093 m2 patrí k prednej časti, kde sa nachádza aj nehnuteľnosť. Vyslovene si žiada džab od vašich detí alebo posedenie pri takomto pikniku. Za mnou sa nachádza pozemok o výmere 1799 m2. Územný plán obce tam ráta s výstavbou dvoch nízkopodlažných stavieb. Táto zadná časť je predajná aj samostatne. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať prostredníctvom mailu, telefonicky alebo sociálnych sietí. A ja vás tu zatiaľ takto počkám.